Ahojte. Keďže nebudeme sa moc teraz stretávať v čarovni, tak som dostal nápad, že by som prešiel si partie z Českej ligy a urobil na nich nejaký krátky rozbor s tým, že by to nezabralo vám veľa času a zároveň niečo dalo proste do ďalších partí. Takže čisto si pozrieme len Košice C, vaše partie, a v každej vypichnem len jednu, možno dve veci, ktoré som našiel alebo ma napadli, čo by sa mohli rozobrať. Prípadne ak by bola vo viacerých partiách nejaká spoločná vec, tak o to lepšie. Aktuálne, teda primárne, čo som si tak všimol, boli chyby v joseky alebo v sekvenciách. Takže napríklad teraz tu na v prvej ríškovej partii Čierny urobil túto inváziu na 15, čo je vlastne celkom valid invázia, a povedal by som, že je asi lepšia než táto. Asi pravidlo je také, že pokiaľ je bieleho kameň nízko, tak treba invadovať nízko, pokiaľ je vysoko, treba invadovať vysoko. A teda, čo sa vlastne ďalej stalo? Čierny po tomto strihu, čo by mal urobiť, je si keď tak vymeniť to Atari môže vymeniť, nemusí. A pokiaľ dostane tento výsledok, tak je celkom spokojný, hej. Celkom mu to funguje s tou závorou hore a zároveň biely ešte nie je úplne 100% živý. Čiže biely by sa tu mal natiahnuť a čierny po správnosti by mal sa spojiť s tým, že sa takto vrátite a toto je vyrovnaný výsledok. Ale čierny môže skúsiť to nejako zabojovať. Je to komplikované trošku, ale tieto súboje to je lepšie pre bieleho, čo je podstatné. Pokiaľ by sa stalo toto, tak toto je úplne super za bieleho. A pokiaľ by sa čierny spojil, tak už v závislosti od toho, ako ten súboj bude pokračovať, či už takto alebo takto, skôr či neskôr ten čierny sa bude musieť vrátiť a ožiť. Prípadne, ak sa nevráti a neožije, tak tam bude môcť sám umrieť v tom rohu. Ale teda pokiaľ sa tomu chceme vyhnúť, tak stačí sa pochrániť, alebo je to trošku lepší výsledok pre čierneho. V partii ale sa stalo to, že vlastne čierny strihol, ale sa natiahol, čo je za ňou chyba. A čo som si pozeral, tak toto je dokonca aj sekvencia, vlastne po tade, s tým, že AIčko chcelo zahrať niečo takéto. Ale príde mi to, že môže to byť trošku také metúce, alebo neúplne ľahké na zahrate, keďže má biely dve skupiny. Čo som ja rozmýšľal v tejto situácii by bolo, že biely dá Atari stade to, a pokiaľ čierny dá znova to isté Atari, tak sa spojíme s tým, že vlastne tu nahrozíme na zobratie tých kameňov, takže nemôže nás deliť, pretože ho zoberieme. A pokiaľ sa spojí, tak sme podpojení a toto je určite lepší výsledok, než to, čo bolo v partii. Máme jednu skupinu, čierneho kamene sú dosť smutné, budú len utekať a vlastne celá táto akcia čiernemu nevyšla, ale posilnila dosť výrazne bieleho. Pokiaľ vydal Atari stade, tak vlastne OK, môže to vyzerať ako určiť schodov, ale pokiaľ zahráme len toto s tým, že vlastne dokonca to tam musí odpovedať, a pri najlepšom tu už je takto, tak OK, znova máme dve skupiny, ale hociaké toto vybehnutie už je zase výrazne lepšie pre bieleho. Toto ožitie na dvoch očiach nebolo veľmi dobré. Výrazne to poškodilo čiernemu. Takže toto je asi k tejto partii tak všetko. Vlastne potom to neskôr na základe toho, čo tu vzniklo, bol boj a on sa tak nejak vliekol celú partiu. Takže poďme na ďalšiu. Ďalšie Ebi. Ebin super bol dosť taký, že dlžal ťahy na viacerých miestach. Bielý by sa to tam mal určite natiahnuť, čo neurobil. Takže neskôr čierny tam má obrovské hané. Tu na čierny, ak chce, môže dať tenuky sa rozšíriť alebo zahrať inde, sem, hej. Ale poďme akože pokračovať, je fajn. A znova po tejto 20-ke znova môžeme dať tenuky. Nemusíme akože tam odpovedať. Keď už tak lokálne nejaké joysticky, čo sú, tak je to buď strih alebo vyťahané. Spojenie úplne nie, ale zase je to úplne pekný tvar. Bielý by sa znova mal natiahnuť, čo v partii znova neurobil, takže teraz nám už dlží dve ťahy. Čo by som sa snažil, je dostať tempo nejakým takýmto joysticky, ktoré všetci dobre poznáme, a zahral jeden z týchto dvoch veľkých ťahov. Možno práve, že sem, pretože to hrozí celkom, pokiaľ tam bielý hrať nebude, tak vlastne potom to nebude úplne lokálne živý. Čo samozrejme môže urobiť, skúsiť sa spojiť a utekať nejakým takýmto spôsobom, ale tiež to není bohvie čo za bieleho.
Takže vlastne cieľom bieleho, čo by sa tu mal snažiť, tá vlastne čierneho, Abby, čo by sa mal snažiť urobiť, je usadiť skupinky a zahrať niektorý z tých veľkých ťahov. Napríklad teraz namiesto tohto rozšíria 31, čo je taký celkom pomerne malý ťah oproti týmto dvom, je určite zahrať sem alebo sem väčšie. A niečo podobné je vlastne aj po tomto, keď bielý sa snaží budovať tú stranu, tak namiesto výskoku a nášho budovania treba rozdeliť túto stranu, pretože tomu zároveň podkopáva jednu stranu, druhú stranu a namiesto toho výskoku bielý sa takto vie tu pekne spojiť a bude mať veľké mojo. Stále, ale drží ťah tu. Takže to je asi k tejto partii zase všetko. Nech to nenaťahujeme. Takže poďme na ďalšiu mačkovú. A tu v tejto partii je dôležité v tomto Joseky vedieť, že ako ďaleko super zahral. Pokiaľ zahrá blízko a chráni si strih, tak je priam až nutné tu napridať kameň, nejaký obranný, na hoci ktorý z týchto bodov. A pokiaľ zahrať ďalej, tak dakedy sa hrávalo sem, pretože neúplne môže strihať kvôli tomu, že je tu protistrih. Ale aj tak by som povedal, že najjednoduchšie je to pochrániť, netreba to riešiť, je to fajn. Prečo to treba chrániť? Pretože pokiaľ by sme hrali inde, tak tento strih je pomerne nepríjemný. Ak dáme Atari stade, tak týmto spôsobom si priamo až zabijame ten roh. Hej. V podstate tieto kamene tu na takto pomerne smutne umrú v rohu. Pokiaľ budeme hrať z tejto strany, tak znova nejakým takýmto spôsobom bielý je rozdelený na dve skupinky a proste tento súboj je lepšie pre čierneho. A pokiaľ by to vypušoval takto nejakým spôsobom, tak buď si robíme stenu, čo je tiež fajn, alebo môže pohroziť na zobratie, pričom asi biely by nám tie kamene nechal a hra pokračovala nejak ďalej, ale čierny už má nejaký profit. Neskôr to zase je podobná situácia v pravom hornom rohu, ale tam je to trošku iné. Tým, že sme nie na hviezde, ale na tretej linke, tak čierneho strih, aj keby tento kameň bol bližšie, není úplne problém, vieme to vyatariovať dole a nakoniec zobrať. Môžem si povedať, že OK, čierny nám zoberie roh, ale v skutočnosti celkom dobre hrá do tejto partie a čierny tým určite viacej stratil, než získal. Keďže raz sme hrali inde, získali sme stenu tam, kde potrebujeme a znova môžeme hrať inde a čierny nám vlastne vybrakoval len roh. Takže toto určite dobre prebiehlo. Taká zaujímavosť ešte v tejto sekvencii tu čierny určite nemôže strihnúť a biely sa tu určite musí natiahnuť. Nesmie si vymeniť toto Atari, čo bolo v partii, lebo teraz po natiahnutí čierny vie dobrať bieleho. Ale keď si to nevymení a len sa natiahne, tak čierny tu už toho bieleho dobrať nevie kvôli dvojitému Atari. Takže čierny by musel nejako utekať a zahralo by sa toto, čo je vlastne sekvencia z Joseky tiež, kedy vlastne sú tu tieto dve kamene ako výmeny. Ale tým, že tam nie sú, tak to musí byť výrazne lepšie pre bieleho. Pretože táto výmena berie slobodu bielemu a čierny by teda vedel dosť nepríjemne zaútočiť na tú bieleho skupinu a biely musí vedieť nájsť tento ťah. Rovnako tak musí vedieť pokračovať v tejto sekvencii a je to veľmi nepríjemné. Kdežto keď teraz túto výmenu nemáme, tak aj nemusíme utekať týmto spôsobom, môžeme utekať týmto spôsobom, môžeme utekať nejakým iným spôsobom. Teda vlastne po tejto výmene utekať týmto spôsobom. Alebo to môžeme nechať hrať nejaký iný veľký ťah a proste ak to čierny zoberie, OK, zobral, ale proste získali sme zase my inde ťahy. A posledná partia, Juraj. Tu tiež sa to týkalo Joseky a konkrétne tohto. Asi aj mojej úrovni alebo vašej je toto spojenie za bieleho fajn ťah. Ačko to myslím, že je nejaká polbodová strata, takže to nerieši. Ale na profesionálnej úrovni sa toto považuje za dobrý výsledok pre čierneho, takže pokiaľ sa to stane, môže to brať ako dobrý výsledok pre čierneho. Dôvod je ten, že ten kameň na šestke je veľmi blízko tej stene. Pokiaľ by ten kameň na šestke bol ďalej, a teraz by sme priložili, tak už tento výsledok by sa dal považovať za vyrovnaný. A dajme tomu, že keby tá šestka bola ešte ďalej,
tak v tomto prípade dokonca ešte aj za dobrý pre bieleho, lebo tie kamene sú oveľa efektívnejšie. Robia viacej bodov, lepšie sú rozšírené na strane. Čiže nemá vždy to isté, ale je to otázka efektivity bieleho. Takže v prípade, že ten biely je ďalej rozšírený, tak ani veľmi neodporúčam prikladať. Ale pokiaľ je tu, tak fajn. Akože je to dobré. Ale treba nájsť tento ťah. Tento ťah kvôli tomu, aby presne v partii biely nevedel zahrať sa. Lebo pokiaľ sem vie zahrať a my musíme odpovedať, tak je to dobrá výmena za bieleho. Pokiaľ ale to zahrať nevie, pretože vieme sa my ohnúť, čím hrozíme, že tam prakticky ožijeme na mieste v rohu a podkopeme základňu bielemu, tak je to samo o sebe zlá výmena za bieleho a biely vlastne ten roh nikdy nemá. Čiže keď sa bude hrať niekde inde, tak neskôr mu vieme ten celý roh vybrakovať. Takže toto musí byť určite dobré alebo minimálne vyrovnané, ale neskôr ľahšie a lepšie pre čierneho. Môžeme si pozrieť toto ďalej, čiže toto poznáte, to je super. A tu tým, že vlastne tá skupina dole nie je až taká betónová, teraz by to bolo dobré asi pridať ťah a nejako sa pokúsiť uzavrieť tú stranu a potom hrať niekde inde. Rozširovať si tú stenu vyzerá fajn, ale nemáme z toho nejaký priamy užitok hneď. Už tú stenu viac menej máme. Ak zahráme niekde tu, tak proste biely môže to niekde začať deliť, invadovať, redukovať a bude trošku problém to tam potom uzavrieť. Aký by tam bol napríklad rozdiel, pokiaľ by to stálo takto, že pokiaľ by sa stalo presne to isté, a teda toto, tak na to je natoľko silný s hornou skupinou aj dolnou skupinou, že teraz dokonca takéto rozšírenie by bolo pomalé, pretože sme tak silní, že ak tam biely bude invadovať, vieme na ho útočiť proste ako len chceme a sme bez problémov. Samozrejme prijať tam ťah nebude zle, ale dokonca keďže sme všade silní, môžeme hrať inde nejaký iný veľký ťah. Takže asi takto by som to povedal a ešte môžem skúsiť pozrieť, neviem, či to nebolo niečo trošku neskôr. Áno, ešte to má. To máme na výber. Ak na pravú stranu invadovať nechceme, vieme zahrať toto rovno. Ale ak tam niekedy budeme chcieť redukovať alebo robiť nejakú inváziu, tak si teraz vymeníme s tým, že už tam nehráme, už hráme niekde inde. Pretože v rohu sme živí a nevymenili sme teraz túto výmenu, ktorá bude bielemu veľmi pomáhať, pokiaľ bude tu hocičo chceli robiť. A tým pádom to by som povedal, že je všetko za mňa. Uvidím, povedzte, napíšte, či sa vám niečo také páči, či to budete chcieť aj v ďalších kolách. A ak áno, tak proste môžeme si takéto rozbory robiť. To je všetko. Ahojte.